Nikomu neberieme právo na štrajk. My nehovoríme o práve na štrajk. My hovoríme o práve na kolektívne rokovanie. Premiér nahneval učiteľov a tí teraz vymýšľajú plán, čo ďalej. Robert Fico potvrdil, že učiteľské platy sa zvýšia najbližšie až v roku 2019. Argumentuje, že pedagógovia mohli mať viac aj skôr, ak by odborári podpísali sociálny zmier. Školskí predáci hovoria o diktáte a rozhodnutie nepodpísať vraj neľutujú. Mrzí ma, že sme sa nedohodli s učiteľmi. My to vnímame ako diktát. Vieme veľmi dobre, prečo sme nepodpísali sociálny zmier. Hovoria rovnakou rečou a predsa si nerozumejú. Vláda v lete ponúkla učiteľom o jedno zvyšovanie platov viac oproti pôvodným plánom. Podmienkou bolo, že už nebudú žiadať ďalšie percentá. Odborári to odmietli. Pýtam sa Emila, Jozefa z odborárov. Povedzte mi, ktorá firma ponúka za 2 roky aj 4 mesiace rast miest na úrovni 26% aj čosi? A očakávajú, že možno to zvyšovanie bude ešte vyššie a že budú využívať svoje právo na štrajk. Nikomu neberieme právo na štrajk. My nehovoríme o práve na štrajk. My hovoríme o práve na kolektívne rokovanie, na kolektívne vyjednávanie. Ďalšie zvyšovanie podľa programového vyhlásenia vlády bude až 1. januára 2019. Práve to sa učiteľom nepáči. V programovom vyhlásení sa píše o roku 2018. Vláda však argumentuje, že zvyšovanie platov posunula o 4 mesiace skôr, teda na september. Stále to aj vláda, aj čelní predstavitelia považovali za bonus. Čiže my sa na to tak pozeráme. Pokiaľ sa táto retorika u pána predsedu vlády zmenila, tak sa zmenila zrejme z pozície sily a z pozície určitého nátlaku. Keďže predseda vlády vydal jasný signál, že totálne ignoruje celú pedagogickú a odbornú verejnosť. Nezostáva nám nič iné, len sa znova organizovať a pokračovať v našom zápase za lepšie školstvo. S učiteľmi sa však podľa šéfa odborárov nepočíta ani v kolektívnom vyjednávaní. Kvôli nemu pritom odmietli podpísať dohodu s vládou. Nech učiteľa poďakujú školským odborárom, že odmietli takéto razantné zvýšenie platov. Odbory nikdy neodmietli navýšenie. Sme chceli nechať priestor na kolektívne rokovanie. Povolanie učiteľa treba zatraktívniť. Odporúča to Európska komisia, OECD aj útvar hodnota za peniaze. Prečo to teda vláda neurobí rýchlejšie? Podľa analytika sú za tým čísla aj voliči. Existujú veľké regionálne rozdiely. V prípade Bratislavy, tak tu plat učiteľa nedosahuje ani úroveň priemernej mzdy. Naopak, napríklad v takom prešovskom kraji dosahuje až skoro 1,5 násobok. Politici nie sú tlačení do toho, aby zvyšovali mzdy. Väčšinu Slovákov podľa neho viac trápia dôchodky či zdravotníctvo.